Upozornenie, video obsahuje klávesnicu, vulgarizmy, boli ste varovaní. No dobre. To. Aku. On je niekde hneď tu. Ty si čo, ty kurva? Čo ti jebe, ja mám povajčiska, chlapci? Choď do piče! A prečo nešprintuješ, ty kus kokota? Čo mám robiť s ňou? Kade teraz, prečo to tak huláka? Ja sa bojím, jak kokot! Kurva, a sem do domu! Nie! Sem? Nie! Kam? Sem! Sem! Počkaj, tak jedlom na to, dám to tak. Čo si, kokon? Bež! Asi piči. Tak ten mikrofón je na čo dobrý? Nač je dobrý ten skurvený mikrofón, však tam nebolo vôbec vidno, že tu... Ja to neviem. Kde teraz? Môžem si fešiť ako... Tak toto bolo dosť v pohode. Akože, bolo to scary a nechutné, ale ľúbilo sa mi to ako kokot, to bolo dosť dobré. Kam mám zdrhať, hore zas? Ďakujem ti, dosku, bože môj. Ja mám úplne zmiešané pocity, ty kozak, teraz. Počúvajte ma, kde je na zemi? Keď držíte dvojité V, tak sa môžete vyjebať. Povedzte mi, kde. Idem rovno do piči. A on ty kokot zatočí. Oooooč, kam mám ísť? Choď do piče, sem mám ísť. Toto na tej hre nenávidím, ty kokot. Nevieš, kam máš ísť. Nikdy. Kokot! Prečo stojím? Respektíve ležím. To čo je za priebanú hru? Magda, nebuď priebaná, prosím. Čo ti jebe, dobre? Magda, ty tupaňa, tu si pekne dojebala. Ďakujem.